Šikrujem vám ich rudník a ich druhý pokus určite budú chcieť zastaviť časomieru na nejakom peknom výslednom čase. Prvý sa jej nepodaril vôbec ideálne, ale druhý majú rozbehnutý veľmi pekne. Čo to bude na konci? Veľká škoda, sme to prepalili na tej pravej strane, ak to mohla byť pekný 16.